Ono je typek na TikToku, no nie na TikToku, ale neviem, či to streamer alebo čo. A on má psa, ktoré používa ako background. On streamuje a takto má nejak, plus minus takto nejak má psa, ktorý tam je furt na jeho posteli. A on streamuje 6 hodín v kuse. Ten pes sa rozhodol, že ide sa prejsť, že? A ľudia tvrdia, že ho drbol elektrinou. On zase tvrdí, že to není elektrina, že on má nejaké zlé kosti a teda, no, počkaj, toto je to. Áno, asi myslím, že moje kritikala, hej. No, a toto je to video. Choď na Twitch, Aster, to uvidíš. Toto je to video. No, len čo on tvrdí, že to není elektrina, dobre, to je jedno. Ale tie memes, čo z toho vznikli, to je hrozné. Kúkaj, čo tí ľudia robia. Kúkaj, čo tí ľudia robia s tým. To je taká neskutočná kravina, ako je to hrozná situácia. Ja neviem, kde streamuje, neviem, čo to za streamer. A kúkaj, čo ľudia robia. Kúkaj, čo robia tí ľudia.